nezvládam to, akú máme korupciu na Slovensku. A smejú sa nám do tváre, neodpovedajú na otázky a myslia si, že môžu kradnúť všetko. Mám toho dosť. Poďte s nami! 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 Dnes tu stojíme preto, aby sme si každý sebe pripomenuli náš hlas, ktorý nesmie stichnúť. Náš hlas, ktorý by mal vyjadriť nesúhlas s korupciou v našej krajine. Náš hlas, na ktorom záleží. My sme si mysleli, že dva stredoškoláci, že ideme robiť protest a že iba nejako prispejeme našim názorom do tej veľkej diskusie o korupcii, čo je na Slovensku, že proste povieme, že my študenti nesúhlasíme s tým. A namiesto toho sa stalo tak, že sme už jeden z takých tých prúdov, ktorí proti tomu bojujú, taký väčší prúd. To znamená, že prekvapilo nás to a dalo nám to veľa zodpovedností a aj nás to prekvapilo ohľadom štúdií, lebo musíme obmedzovať školu a učitelia nie sú úplne spokojní s tým. Ďakujem pekne, vážené dámy a páni. Chcem možno použiť, že pôjdem proti tomu. Musím ísť proti tomuto prúdu, pretože z tejto témy sa stala politická téma. To nie je téma, ktorú by niekto chcel naozaj zobrať do rúk a ponúknuť nejaké riešenia. Každý boží deň obvinenie bez dôkazov. Každý boží deň.